Mám za sebou diskusiu so študentmi gymnázia Jozefa Gregora Tajovského v Banskej Bystrici, ktorého som dokonca aj absolventom, o to viac som sa na túto debatu tešil. So študentmi sme prebrali postupne o tom, čo samospráva robí, čo by mohla zlepšiť, aké sú jej kompetencie. Padali aj zaujímavé otázky, z čoho mám tiež veľkú radosť. Myslím si, že je veľmi dôležité hovoriť s mladými o tom, čo samospráva robí, pretože práve oni sú naša budúcnosť a oni nám teraz zo Slovenska skôr odchádzajú, než zostávajú. Čiže aj o tomto sme sa bavili. Ja vždy kladiem otázku, kto by chcel byť úradníkom. Ak som aspoň 2 alebo 3 dnes presvedčil, za mňa veľmi úspešná debata. A veľmi sa teším, že som tu mohol byť. Tak som veľmi vďačný, že sme dnes mohli mať debatu s predsedom samosprávneho kraja aj s pánom riaditeľom úradu. V podstate jeden z takých hlavných problémov školstva je, že žiaci majú pocit, že školstvo a to, čo ich tu učíme, je odtrhnuté od reálneho života. A práve myslím, že aj takéto diskusie s aktérmi, ktorí sú zodpovední a priamo ovplyvňujú to dianie v blízkom regióne, aj v širšom regióne, sú užitočné v tomto, pretože žiaci majú možnosť nielen spoznať tieto zodpovednosti, ale aj priamo sa pýtať na veci, ktoré ich zaujímajú.